Ahojte, dneska si ukážeme ten progres na tej 352, čo všetko je spravené, čo nás čaká, neminie a čo ideme v podstate teraz robiť. No, začal by som tým, že si toto odložím na bok. Máme tu bloky. Bloky sa vyčistili, tak zbežne, ešte sa to bude raz čistiť určite, aby tam nebol bordel. No a čo sa týka tých blokov, tak ideme si ukázať, aké sú problémy pri tých 150C a podobne. Tak, ako sme si vo videu, kde sme tú motorku rozoberali, rozoberali, tak sme si ukázali tie hlavné problémy. No a tie hlavné problémy sú tie, znova sa budem opakovať, pretože furt je to dookola o tom istom, nedržia nám ložiska v blokoch. Nedrží nám ložisko ako túto na kľuke v bloku, tak nám nedržia ani ložiska túto na prevodovke, na výstupe ani na predlohe. Keď si vezmeme druhú stranu, tak nedrží nám ložisko na kľuke zase samozrejme a nedrží nám ložisko túto na výstupe, ale na predlohe, teda toto malé ložisko nedrží, ale toto veľké bolo jediné ložisko, ktoré držalo. Zaujímavá vec. Keď vám to takto natočím a ty to priblížiš, tak vidíme tuto. Ja vám niečím špicatým ukážem. Tu sú také jamky, vidno ich? Vidno. Tu sú také jamky. No proste niekto zobral jamkár, najamkoval to, aby vytlačilo kúsok hliníka do hora, aby mu v zápätí tie ložiská, keď tam nabúchal, držali ako tak dočasne. To boli proste klasická dočasná oprava v tej dobe, keďže proste žiadne lepidla na ložiská neexistovali. Už tí zručnejší strojári si vedeli vyvložkovať tie motory, ale s tým som sa hádam ešte ani nestretol. Že by v minulosti to takto vložkoval. Jamky sú takisto v tejto strane. Tuto ich vidno. Tu je jedna, tu je druhá. Proste po obvode dookola vnútri. Takisto najamkované. Toto ložisko, kde je v podstate vytlačná páka spojky. No a takú zaujímavosť vám ukážem. Tak toto musím podržať. Musíš to priblížiť takto, tu kde mám šrobovák. A ak to vidíte, tak sú tam také drážky tuto. Tie drážky tam nesmú byť, respektíve nemali by tam byť. Od výroby to bolo hladké. A čo sa vlastne stalo? Stala sa táto vec, že ja si to takto položím. Stáva sa to dosť často. Prevodovka na 150C a tým pádom aj na našej kývačke je tuto výstupná hriadeľ, ide vonka. Takto z prevodovky. Von. Lenže tá prevodovka tam od výroby drží na není toto ložisko, ja si predstaviť, na jednom ložisku, ktoré je tu vonka. A pred tým ložiskom je labyrint hliníkový. Toto je konkrétne ten kus. A ty keď ho dobre priblížiš, tak uvidíte, že tento labyrint je zdratý. Tuto tie drážky úplne chýbajú. Vidíte to. Teraz tu mám dobrý kus, ktorý budeme používať naspäť. Proste krásne hlboké drážky. Proste je tam závit s opačným stúpaním, ako sa otáča ten výstup. Takže výstup sa otáča dopredu a to stúpanie ide smerom sem, keď sa to s ním spolu otáča. Tým pádom to olej vytláča von, ktorý chce uniknúť vonka. Vytláča ho to teda naspäť do prevodovky. Proste nepustí vám, aby spravilo priesah oleja von. Je to z toho dôvodu, napríklad na kývačkách takúto blbosť nenájdete už v originál kývačkách 353, 354, jednou výfuky čezety, pretože tu sa ešte to taký starosvedský systém, v podstate zvonka není gufero, ale je len tieto filcový krúžok, taká ako prachovka v dvoch vylisovaných oceľových miskách, tak ako to býva, ako sme si ukazovali na kolesách, v bubnoch. No a toto olej nedržalo veľmi dobre, tak z toho dôvodu tam oni implementovali vo výrobe takýto labyrint. No a čo sa stalo? Ako to býva, motorky veľa jazdili, klasika, a už tými vibráciami a
podľa mňa tým, že tie bloky sú proste strašne mäkký hliník, je to, tá zliatina proste hliníka. Neviem, čo všetko v tom je. Proste je to mäkké a vytlačili sa tie uloženia na kľúke samozrejme, pretože tam sú tie najväčšie tlaky. Za 1 sekundu sa tam niekoľkokrát zmení tlak z tohto na ten, proste ako piec chodí hore dolu. Takže to by bolo pochopiteľné. No aj tu v prevodovke medzi kolieskami vznikajú tlaky a vytláčajú sa, tie kolieska sa od seba chcú otláčať, no a napríklad aj reťazku si nedošpanujete, alebo je veľmi prišpanovaná reťazka a ťahá vám toto ložisko proste takto von a tým pádom to vymláti to uloženie. No a stalo sa to, že to ložisko sa vymlátilo, to uloženie, už riaderka mala malú vôľu takto, mohla sa tam pridať aj nejaká špina a ako sa ten labyrint v tomto uložení tu krútil, tak zavadil svojim obvodom o tento hliník a on nám tu takto krásne v úvodzovkách, tuto môžeme vidieť, tie drážky nám to tam dodražkovalo celé to uloženie. To nám ale nevadí, tomu sa chcem týmto dostať, to tým myslím, že nevadí nám to z toho dôvodu, že my keď tam dáme tento labyrint, my ho tam budeme dávať naspäť, ten nový, lepší, len si prebrusíme tieto, čo nám to vytlačilo ten hliník, aby nám to nedrhlo. Dá sa nové ložisko, ktoré ložisko drží tuto ďalej a toto uloženie je tiež jedno z tých dobrých, kde ložisko drží. Tak problém nebudeme mať. No a vonka na výstupe sa táto sprostosť s prachovkou z filcového krúžka vymení za úzke gufero. To je taká klasická oprava, taká vychytávka ľudí, ktorí opravujú C-čky. Proste dáva sa tam normálne moderné gufero, možno aj s prachovkou. Ďalšia vychytávka týchto ľudí, čo sa zaujímajú o C-čky, bola, som to dočítal na internetovom fóre, že častokrát títo nadšenci upustia od použitia tohto labyrintu, ten vyhodia úplne head a dajú miesto neho druhé ložisko. Že v podstate máte dve ložiska a za ním dávajú ešte to gumené normálne gufero, ember. Zároveň, ak máte dve ložiska, tak toto, čo je bližšie vám, toto tu, ktoré vidíte, keď sa pozriete na sekundár, na vývod, tak dávajú ho zakrytované, alebo teda jednostranne zakrytované. To vám tiež pomôže, aby vám olej netiekol. Takže my budeme dávať labyrint a kúpim zakrytované ložisko, z ktorého z jednej strany vylupnem tú krytku, tú vonkajšiu nechám a dá sa tam gufero, takže tesniť to bude úplne tip-top. To je jedna vec. Samozrejme, ako som spomínal vo videu o rozoberaní, všetky ložiská, teda takmer všetky ložiská sa budú lepiť. Budeme si ukazovať, ako postupovať. Je to v podstate ten istý systém ako pri tých skladaní tých kolies, ale ukážeme si aj, aby ste videli, ako konkrétne pri 150C postupovať, pretože 150C motor som skladal, tiež sme lepili ložiska a týmito ložiskami nemáte čo pokaziť, ale na týchto si musíte dávať veľmi veľký pozor, keď ich lepíte, pretože z oboch strán držia segrovky a môže sa stať, keď sa vám to lepidlo zasekne, že potom že buchnete po ložisku zvonka a ono sa opre o segrovku a tá segrovka tu má strašne málo mesa v úvodzovkách, málo hliníku, ktorú ho drží a vytrhnete celý ten hliník, tak ako sa to niekomu stalo tu, keď narážal tam ložiska potom, ako to najamkoval. Takže na to pozor, ale tým, že my použijeme to lepidlo na aretovanie ložisk, tak nám tu segrovka vôbec nie treba, stačí nám tá vonkajšia, aby sme ho na správne miesto uložili. Zároveň, ak by sme vedeli nejak dosiahnuť to správne uloženie, myslím správnu hĺbku uloženia ložiska, tak ani tá vonkajšia nám v podstate nie treba, lebo to lepidlo nám to pekne podrží. Ako ďalšiu vec, si tu ukážeme prevodovku zo 150C. Prevodovka zo 150C, samozrejme, ako som to spomínal vo videu, v našom rozoberaní, je to v podstate konštrukcia čezeťácka. Toto je čisto čezet motor, čo sa týka kľukovky, blokov, aj systému
a rozmerov prevodovky. Aj to, akým štýlom to radí, v akom štýle kolieska do seba zapadajú a tak ďalej. Nemá to absolútne nič spoločné so žiadnou javou, tak ako napríklad jednovýfukové čezety, ktoré sú v podstate zmenšená veľká kývačka. Už aj 356 boli tie dvojvýfukové čezety, malé kývačky. No. V čom je rozdiel? Normálne sa stretávame s tým, aj keď sa tak do histórie vrátime, napríklad Java 90 spomeniem, alebo Simpson, majú tento primárny prevod, takzvaný, nie reťazov, ale normálne ozubenými kolesami, ako v aute v prevodovke, alebo ako tu proste, že zapadajú do seba kolieska. Tým pádom záberové koliesko na kľuke, tak to zapadá do spojky, bez reťazky. Či môžu sa stať, teraz už neviem, či sú tam priame zuby alebo šikmé zuby. Viem, že napríklad MZ má 250 priame zuby, 150 má reťaz dvojitú, ale Simpson má asi šikmé a Java 90 má asi šikmé zuby, ale nejdem hovoriť, neviem, nie som si istý. Ak tak, opravte ma niekto. Čo to ale znamená? No znamená to, že motor sa v takýchto motoroch, teda kľuka, musí otáčať opačne ako na týchto motorkách, ktoré majú reťazku. Znamená, Java 250 kývačka 3P3 napríklad sa točí takto dopredu. Keď sa pozeráme na primár, normálne takto sa krúti. No a Java 90 a tým pádom aj Simpson sa točia dozadu, opačne, sa motor točí opačne dozadu, pretože kolieska do seba zapadajú, tak aby sa točil spojka dopredu, tak sa točí takto kľuka. No ale na 150C, aj keď tu je reťaz, sa motor točí dozadu, to znamená v smere hodinových ručičiek sa točí na 150C. A na kývačke napríklad 3P3 sa točí proti smeru, ale na 150C, ešte raz hovorím, sa točí v smere hodinových ručičiek na 150C, tým pádom aj na našej 3P2. Čo to ale znamená? Prvá vec, že si musíme dávať pozor pri nastavení predstihu, hej? Aby sme sa nepomýlili. No a druhá vec, že tá konštrukcia prevodovky je úplne iná ako na kývačke. Máme tu prevodovku, ktorá je aj hlavná, aj predlohová hriadeľ sú uložené v guličkových ložiskách. To je taká typická výsada čezety. Vždycky mala také konštrukčné riešenia lepšie ako Java. Či sa bavíme o predvojnovej čezete, napríklad štandardka alebo špeciálka 175, má dokonca kľuku v 4 guličkových ložiskách, zatiaľ čo Java mávala sprva v bronzových púzdrach kľuku. Takže tuto to pojali týmto systémom guličkových ložisiek. No, máme tu len jednu radiacu vidličku, ktorú sme si ukazovali v minulom videu. A funguje to tak, že keď sú kolieska v prevodovke zložené, sú kolieska v stálom zábere. Tieto stredné kolieska, to bude dvojka samozrejme, sú v stálom zábere spolu. A tuto je takáto obruč, nazveme ju samec, a tu je obruč samica. Samec zapadá do samice a vy, keď radíte, tak tá vidlička radiaca hýbe len touto samičou časťou, ale tým pádom, že sú spojené, tak sa vždycky hýbu spolu. No to taký dobrý systém, zjednodušili to dosť. Použili tým pádom len jeden ten radiaci kolík. Chválne, nebudeme to volať vidlička, keď je to len taký kalený kolík, ktorý tam zapadá. Z tohto. Toto vám ho to presúva. Takto. No. To je jedna vec. Druhá vec je, že keď si to takto rozoberieme, vidíme, že na tejto hriadeli to je výstupná hriadeľ z prevodovky. Tým pádom je to naša predlohová hriadeľ. Máme tam v podstate, tuto sú len vnútorné zuby v kolieskách, na vonkajších hranách prevodovky. Táto je aretovaná segrovkou z druhej strany. Klasika, hej? Ale predlohová hriadeľ, na čo si musíme dať zároveň aj pozor, je to, akým štýlom ten druhý rýchlostný stupeň tam drží. Máme tu toto koliesko, keď ho priblížiš, má vnútorné zuby samozrejme.
No ale vonkajšie zuby na hriadeľke, keď ju priblížiš tu, sú, pozrite, aké zvláštne spravené. Sú len na jednej a na druhej strane. V strede nie je nič. Je to z toho dôvodu, keď sú tam, radíme tie neutrály jednotlivé, tak takto koliesko je v zábere a otáča nám hriadeľkou, ale takto, keď vyradíme, tak sa otáča na prázdno. A presne preto musíme skontrolovať stav týchto zubov. Či nemajú náhodou tie styčné plochy tu zošikmené. Tým pádom by to spôsobovalo vypadávanie rýchlostného stupňa, keď je v prevodovke tlak, keď je motor v zábere cez koleso. Zároveň si musíme skontrolovať aj styčné hrany na koliesku, nie len tu. Samozrejme, jedná sa o nesynchronizované prevodovky, takže tie rozdielne rýchlosti hriadele a koliesok, keď radíme, tak to ako škrká, cvaká, to je v poriadku, ako ono to vydrží dosť. Len pri tom nabehovaní na tie hrany sa tie hrany proste ohlodávajú, sa zbrusujú. A v tomto prípade vyzerá tá prevodovka ešte veľmi, veľmi dobre. Videl som už takú zo 150 C, kde tu boli proste 45 stupňové uhly. To bol úplne masaker. Tým pádom aj tie čelné nábehové hrany na prevodovke sú tu. Celkom dobré. Sú tam malé oblúčiky z toho, ako to koliesko tam nabeháva, ale není to nič strašné. Normálne túto prevodovku úplne s kľudným svedomím budeme používať. Toto je ešte v poriadku. Dobre. To je jedna vec. Takže skontrolovať si toto. Zároveň, ešte aby som aj nezabudol, tak skontrolujeme si tu. Toto sú jediné kolieska v prevodovke, kde drží rýchlosť bočnými zubami. Vidíme, tu sú 3 kolíky, 6 dierok, aby to tam lepšie dokázalo zapadnúť. Tak si skontrolujeme vždy tie hrany tých bočných kolíkov, či nie sú veľmi ohlodané. A skontrolujeme aj hrany v tých válcoch, v tých dierach. Ale toto vypadá úplne ako nové, to je bez problémov. Ešte tu sú tiež 3 zuby, tak aj tie skontrolujeme, tie zapadajú tu. Týchto dier. Takže na to fakt pozor. Ak to bude veľmi zošľahané, treba vymeniť. Ideálne celú prevodovku ako celok. Za takú zánovnú. Dobre. Ďalšia vec, na ktorú si musíme dávať pozor a ktorú musíme skontrolovať, je táto štartovacia hriadeľ. Samozrejme vidíme, zase je to úplne iný systém ako na veľkých kývačkách. A to z toho dôvodu, akým štýlom to štartuje. Nejedná sa tu o polmesiac, ale o štartovacie koliesko takto. V podstate tento systém môžeme nájsť aj na moderných, modernejšie motory to vždy používali kadejaké japonské endura a crossky 80 90 rokov proste. Aj doteraz. Je to lepší systém ako polmesiac podľa mňa. Preto si musíme skontrolovať tieto nábežné hrany. Vidíme, že do jednej strany sa nám opre plocha o plochu. To je tá strana, keď štartujeme. Takto, vy otočíte týmto a ono vám to zabere zároveň s týmto kolieskom, ktoré vám potom zabere jedným z tých a roztočí motor. Keď sa motor roztočí, ten sa točí rýchlejšie, ako vy dokážete nohou kopnúť, tak vás tá rýchlosť motora predbehne a začne tento odpružený kus takto cvakať na tom. A to je to, čo počujete, to chrastenie, keď už motor naskočí, ale vy ešte máte páku dolu. Takže z toho dôvodu je to takto vymyslené, tie šikminy. A oni sa zvyknú proste tu úplne tiež zaobliť. Ale toto, ako tak na to pozerám, je úplne málo jazdené. Nemá to vôbec veľa najazdené. Naštartované respektíve, by som to mal tak nazvať. A budeme to môcť použiť. Pekne to tam drží, keď skúsite zakrútiť tým. Neodťahuje to, nerobí to tlak od seba. Takže to je dobre. Takže na to pozor. Keď nie, tiež vymeniť. Vtedy nemusíte meniť celú hriadeľ. Toto sa dá pekne rozobrať a vymeníte si len túto časť s týmto kolieskom. Ďalej sa spoločne pozrieme na spojkový kôš. A ten primárne koliesko záberové.
Spojku, keď sme rozoberali náš motor, mňa samého to prekvapilo, spojka tam nebola. No, kúpil sa takto motor a niekto predtým, než to predal nám, tak stade vymontoval spojku. Ale nevadí, my máme v náhrade veľa takýchto zásobách, pardon. Čím je zaujímavý ten spojkový kôš na 150C? No tým, že keď ho rozoberieme, vyberieme unášač, tak je to v podstate systém spojky, nemá byť v čom iný od javy, ale ako tie veci vyzerajú, sú iné. Celý tento kôš je odliatok na 150C. Kdežto na kyvačkách sa mi zdá, je to vždycky plechový výlisok. Vidíte, je to odliatok pekne. Skontrolujeme si vždycky zuby. Či sú ostré alebo nie. Zistíme tak, že keď nám to približíš, tak vždycky tieto zuby, ak je ešte kôš použiteľný dobre, tak majú tu hore proste ploché plôžky, tak ako šroubovák má plôžku. Že to není špic úplný, ale je tu hrana hore. Taký spojkový kôš môžete s kľudným svedomím použiť s novou reťazkou. Zároveň pozeráme tu, či tu nie sú v podstate vydreté jamky. Tu, keď prejdem šroubovákom, tak sú tu také vlnky od tých lamiel, ale nie je to také strašné ako na kyvačke a ukážeme si hneď prečo, ako na veľkých kyvačkách, tak myslím. Pretože som to spomenul vo videu o rozoberaní, 150C, tým pádom aj naša 352, má tieto trecie lamely celé, úplne celé, vyrobené z Pertinaxu. Tým pádom nám to tak neohlodáva tie hrany tu na spojkovom koši. Každopádne pilníkom to prebehneme, aby to bolo krásne rovné a odhraníme. Klasika, Pertinaxové trecie, plechové takéto napílené medzilamely na striedačku. Unášač je tiež odliatok ofrezovaný. Tieto kolíky sú na ňom, je tam 5 kolíkov na pružinky, 5 pružiniek, kde pružinky nedržia tou podložkou a závlačkou, takzvané činkou, ako na veľkej kyvačke, ale je to klasicky ako z moderných motoriek tiež crossky endura, proste na šroub, na maticu. Potom sú tu tieto 3 strediace kolíky, do ktorých zapadajú tie medzilamely, hej. Z druhej strany nie sú zanitované, ale sú od výroby vždy zazvárané. Spojkový kôš, teda unášač v spojkovom koši, beží na takomto púzdre. Ono je tam natlačené silou, ale skontrolujeme vždycky tú vôľu. Takto. Či sa ten kôš takto veľmi húpe. Musí tam byť určitá vôľa. A toto je ideál. Takže na to pozor. Primárne záberové koliesko je dvoch typov. Jedno je zo 150C a druhé je z 150 a 352 už z tejto kyvačky. Ale akože oni sú medzi sebou zámenné úplne. Jediný rozdiel je tu vzadu. 150C je tu vzadu hladké, nemá tu tieto zúbky. Na tieto narážam. Tu. Toto sú zúbky, ktoré sú tam vyfrezované, ako oni majú podľa katalógu náhradných dielov a návodu majú za úlohu v podstate ten olej, ktorý chliape tu na gufera, ho odstrekujú preč, ho odstrekujú takto von od toho gufera, aby tie guferá si vtedy neboli také kvalitné, tak používali toto, aby zachránili to žranie oleja. Ale vy si tam môžete dať hociaké z nich, ale toto je originál z kyvačky. Zároveň tu máme na porovnanie tie sekundárne záberové kolieska. Toto z kyvačky, tak ako som spomínal v minulom videu, to je to tzv. Satelitové tanierové koleso s väčším počtom zubov. A toto je zo 150C ploché, menší počet zubov, pretože má 19 kolesa. Ďalšia vec, čo skontrolujeme, je táto radiaca. Toto je radiaca hriadeľ. Pri prvom pohľade toto pôsobí veľmi zložito, ale až také zložité to nie je. Toto vám hýbe, keď radíte nohou,
tak vám to hýbe tou pákou, takto, vám to hýbe tou pákou dopredu, to je otočná dozadu a tým pádom to radí jednotlivé rýchlostné stupne, kde tu vpredu vám to tento zúbok odpružený pružinkou aretuje. Čiže jednotka, neutrál, dvojka, neutrál, trojka. Neutrál je vždy aretovaný tou tým malým špicom, rýchlosť veľkým. Na krajných polohách tie rýchlosti držia takto. Ako keby už bez zarážky do druhej strany. Presne preto si musíme skontrolovať v tejto, nazvem ju, radiaca páka alebo prepákovanie, aké plôžky sú na ní. Hlavne na tomto jednom kraji a na tomto druhom kraji. Ak sa nám stane, že to rozobereme a tu máme tie plôžky, ja vám to takto schválne ukážem, zodrané takto do šikminy dolu na oboch stranách, tak musíme ju vymeniť, pretože sa môže stať, že vám tá hriadeň, teda to prepakovanie sklzne dolu. Zároveň tento pazúrik, pozrieme, ale je úplne parádny, špicatý, bez hránky, troška zaoblený, ale to je tip-top. No toto málo jazdilo. Zároveň ma napadla taká vec, že to je ďalší rozdiel medzi kývačkou a 150C. To je v týchto prepakovaniach. Schválne si tu vyberem zo pár z našich zásob. Máme tu 3. Táto je originál z našej stripe 2. Táto tu tiež musela byť v kývačke nakedy. Z toho dôvodu, že už vám to možno dochádza. Táto tu je zo 150C alebo 125, to je jedno, ale je to z C proste. To znamená, že nemá toto rebro zosilňovacie, pretože sa stávalo, že ono, keď takto pozrete, ono je tu dosť tenké. To, že to je takto ohnuté, to tak má byť, aby kolmo na koliesko išiel ten radiaci kolík. Ale sa stávalo, že sa to ohlo a potom to robilo neplechu pri radení rýchlostných stupňov. Takže prišli s tým nápadom, že to takto zosilnili. A vy si môžete do svojej C-čky v kľude dať aj toto silnejšie, aby sa vám to neohýbalo. Normálne to bude všetko fungovať. Radiacia hriadeň má na svojom konci, tam pasuje táto vecička. Toto není nič iné, iba ukazateľ zaradeného rýchlostného stupňa, aký rýchlostný stupeň tam máte. Originál je to vždy tak, že keď ho tam dáte, motor sa zloží, tak môže sa vám stať, že tu takto máte veľkú vôľu. A je to z toho dôvodu, že pod neho patrí takáto podložka od výroby. Ale nie vždy sa dávala podľa toho, či tam z výroby bola veľká vôľa alebo nie. Len ono je zaujímavosťou, že v našom prípade, aj keď tam tú podložku nedáte, tak vám ten ukazateľ zaradeného rýchlostného stupňa vlastne tým, že má hore zavretú dieru s koncom, tak sa vám opre o túto plochu a už ho nepustí nič nižšie. Takže v tomto prípade tá podložka teoreticky stráca aj význam. Ale stáva sa, že nie vždy je tá diera dnuka vyvrtaná rovnako ako tu a tým pádom by sa nám to oprelo na doraz o túto segrovku. Takže v tom prípade je potrebné tam mať tú podložku. Ale my ju tam dáme, pretože tam bola a fungovalo to dobre. Zároveň ukazateľ zaradeného rýchlostného stupňa. Na kývačky patrí tento s výrezom. Prečo? Pretože veľké záberové koliesko sekundárne by vám v podstate ohlodalo tú hriadeľku, tak preto ho takto napílili. 150C má malé, tak tá mala od výroby vždy plné, bez tohto zárezu. No a jednou z posledných vecí, čo sa týka kontroly motora, určite ich viac, ale teraz ma nenapadajú, sú tieto domce na gufera. Ono je to dosť blbý systém toto, pretože toto sú tenučké plechové výlisky. Ako je to asi jednotka plech, tu zmeráme. Je to jednotka plech, ale proste ono tým, že je to výlisok, tak ono tá dosahacia plocha není nejak veľmi rovná. Preto keď tam natlačíme nové gufera a skladáme to, tak je dobre použiť, samozrejme je to takto,
a z oboch strán tu ide tesniaci papier, toto a znova tesniaci papier a oblok. Tak je dobre použiť trošičku hrubší tesniaci papier, aby nám pekne tú rovinu chytilo znova, aby nám to nesalo falošný vzduch, po prípade, aby nám to nesalo olej. To je taká rada. Vypínanie spojky na 352 alebo 150C je takýmto zvláštnym spôsobom, kedy toto sa otáča v bloku touto pákou od spodu a tým pádom, že je to takto napílené, tak vám to takto vytláča spojkovú tyčku vonka. Lenže stáva sa, už som bol svedkom toho, že tuto je to tak vytlačené, že už sa nedala poriadne došteľovať spojka. Tak toto je ešte fajn, ale ako náhle uvidíte, že tuto už vám to tlačí do druhej strany už jamku, tak proste vymeniť, hej, bezpodmienečne. Ono je to tvrdý materiál, ale proste spojkujeme stále, takže sa to zničiť sa dá. Môže sa to stať, že sa vám to zničí. To by bolo takto nejakým takým postrehom k motoru asi všetko. Ideme si ďalej ukázať, že ako napredujeme v iných veciach. Takže ďalšia vec, ktorú vám chcem ukázať, je to, ako sme opravili rám. Ono sme to nikde neukazovali na videu, ale ten rám bol zničený tým, že stojan bol kadejako podomácky vystúžený. Toto, keď dáte motorku na stojan, tak táto plocha, ktorá sa tu dosadá, tak bola predĺžená. Tým pádom tu, čo býva z výroby táto pásovinka navarená, už nezaberalo to o ňu, ale o túto tenkú časť okna. Takže ho to úplne prehlo a roztiahlo. Roztlačilo ten rám, takže sa musel stlačiť. A tu sa navarila nová pásovina a stojan sa riadne obrúsil, vyváril, zosilnil a zastriekalo sa to odtieňom, ktorý síce nesedí, ale hneď vám poviem prečo. Chceli sme duplikovať tú vec, čo sa stáva, že keď kúpite nejakú patinovku, tak častokrát sa stretnete s tým, že kadejaké škrabance sú pozatierané len nie odtieňom takým, ktorý nesedí proste, alebo častokrát základnou farbou. Tak niečo také sme chceli duplikovať, keďže to pôjde na Včka, ako keby dobová úprava. No a čep sa prevrtal diera a prestružila, to je 15 na 15 a prestružilo sa to výstružníkom H8 asi, H7. Takže už stoja nebudem mať vôľu takto do strán už vôbec. Iba takú maličku, to je akurát. No. Okrem tohto sa všetky diely sa vyleštili, vyčistili a už sme v podstate pripravení na skladanie, už iba motor sa zloží a ešte striekame aj ráfiky. Našli sme v zásobách staré ráfiky, dali sa opieskovať a teraz sa striekajú. Takže vypadá to nejak takto. Ráfiky sa strekli základom, potom plničom, budú sa tak jemne brúsiť, aby vrchný sprej na to chytil, vrchná šedá. A zároveň sa možno nejaké jamky vytmeli, ak bude treba. Strekne sa to do takej šedej, čo odpovedá plus minus tomu odtieňu, ktorý tam bol originál. Keďže to bola ľudovka, nemala chromové rávky vôbec. Ešte taká posledná vec ma napadla. Si to odložíme. Tuto, keď približíš tu, tak tu vidíte navarené matky. To tam z výroby nebolo a z výroby tam boli len proste tento plech vyhnutý a matka nebola navarená, ale sa prikrúcala z druhej strany. No len strašne blbo sa to odkrúca, aj strašne blbo je tam dostať sa k tomu. Tak z toho dôvodu sme to navarili a je to tak, ako to bolo na neskorších ČZ-tách, že už tam tá matka originál navarená je z výroby, že už stačí len zakrútiť šrob a dotiahnuť. To je k tomuto videu asi všetko. Budeme sa vidieť pri ďalšom videu a zatiaľ sa majte.